Zakázaná láska. V hlavných úlohách v slovenskom znení Helena Gregová, Tomáš Horvát, Barbora Klepcová, Dušan Sabo, Hanna Letková, Miroslava Belancová, Francien Bauer, Martin Horňák, Táňa Kulíšková, Lena Košická, Lenka Košická, Michal Halon, Daniela Grečnerová, Peter Krajčovič, Jana Lieskovská, Dáša Rúfusová, Pavel Višňovský, Jana Valocká, Jana Strnisková, Zuzana Kizeková. Je pravda, že ste so slečnou Nihal zasnúbení? Ste zasnúbení, pán Behlul. Prosím, poviete k tomu niečo? Kedy bude svadba, pán Behlul? Môžete sa podeliť o svoje pocity? Zasnúbili sme sa, áno, ak nám dovolíte, radi by sme to spolu oslávili. Slečna Nihal, je niečo, čo by ste nám chceli povedať? Sme veľmi šťastní. Priatelia, prosím, pekný večer. Dovolením. Priatelia, stačilo, pán Behlul. Vítajte. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, gratulujem. Ďakujeme. Daj. Príjemnú zábavu. Poď. Ďakujem. Dobre. Ďakujem. Veľmi vám to pristať. Rýchlo ste sa ich zbavili. Áno, boli otravní. A teraz prípito. Deťom sa uľavilo. Teraz už môžu chodiť bez problémov do spoločnosti. Mám strach, že ich už dnes neuvidíme, tak skoro domov neprídu. Ako povedal Bulent, poberú sa medzi ľudí. Ale nech si to užijú. Zaslúžia si to. Bichter, nalejem ti ešte niečo? Nie, drahý. Nemám chuť. Vám nalejem? Ďakujem. Sultánka Arsen je už v režime spánku. Uhádol si. Som trochu unavená. Ospravedlňte ma. Pôjdem si už ľahnúť. Drahý, ešte raz vám gratulujem. Vďaka, sestrička. Dobrú noc. Dobrú noc. Dobrú noc. Stal som sa svokrom. Dúfajme, že už čoskoro budete aj detko.